Iste ste si všimli, že ten názov alebo ten obrázok jednorožca, že čo to asi znamená, čo sme tým mysleli. V skutočnosti ja musím zaútočiť vlastne do našich vlastných radov, lebo človek z nadhľadu nad Inesom a nad Slovenskom by si mohol povedať, že práve Ines je ten, ktorý hľadá bájneho jednorožca, pretože dúfa v zodpovednú vládu a dúfa, že je možné niečo ako výdavková konsolidácia bez zvyšovania daní. Ale i napriek tomu sme možno trošku snílkovia, ale to naše ekonomické presvedčenie nás nutí k tomuto názoru. Možno sa medzi vami nájdú aj viacerí, ktorí ho s nami zdieľajú a tohto jednorožca, o tohto jednorožca budeme ďalej budovať. Ale realita slovenských verejných financií je podstatne zložitejšia a to tak na príjmovej strane, ako aj na výdavkovej strane. Ja som veľmi rád, že tu na moji spolurečníci prijali operatívne pozvanie. Priznám sa, začali sme to organizovať v piatok. A ja by som im chcel v úvode dať takých 5 minút, aby predstavili z ich pohľadu tie najväčšie úskalia tej ich strany, že príjmovej alebo výdavkovej. A možno budú mať aj priestor povedať, čo sú také obľúbené mýty širokej verejnosti, že bude to jednoduché takto, alebo toto by bolo zložité, toto by bolo náročné a podobne. Takže každý z vás má teraz 5 minút, po 7 minútach vás tvrdo zastavím. Začneš ty. Dobrý večer prajem, volám sa Juraj Valachy, riaditeľ Inštitútu finančnej politiky. Hneď na úvod dám také malé reklamné okienko, že pre vás, ktorý to naozaj baví a ktorý by ste nám vedeli pomôcť, tak stále hľadáme ľudí do nášho inštitútu, takže IFPSK, nová krásna webová web stránka, tam si môžete pozrieť informácie, bol koniec reklamy. Stav verejných financií Slovenska je naozaj nedobrý. Na prvý pohľad dlh na úrovni 60% HDP nie je nejaký z medzinárodného porovnania vysoký, hej, že sú krajiny, ktoré majú 90, cez 100% a nie ich málo a sú to veľké, veľké dôležité ekonomiky. Čiže z toho makropohľadu by sa možno zdalo, že čo sa tu bičujeme, my tu stále dokola, 60% HDP nie je také strašné. A áno, mali sme covidovú krízu, kde štát posielal alebo dával firmám a ľuďom peniaze na to, aby prežili za lockdowny. Mali sme tú energetickú krízu, keď sme neboli schopní alebo nechceli preniesť bremeno veľanásobného zvýšenia cen energií pre domácnosti a čiastočne aj pre firmy. A deficity boli veľké. To není tiež prekvapivé. A teraz dalo by sa zdať, že v čom je teda problém? Problém je v tom, že v poslednom období sa poschvaľovalo naozaj veľa zákonov, ktoré výrazne trvalo navyšujú deficity. A deficit za minulý rok, za rok 2022 bol na úrovni 2%, čo sa zdalo opäť, že čo tu zase riešime. Bolo to dané tým, že príjmy a výdavky neboli, inflácia nezasiahla príjmy a výdavky rovnako. Tie príjmy nám nabustovala inflácia veľmi rýchlo, ale výdavky išli, výdavky sme mali opozdené, že odosť veľa. Raz, dva, tri ešte. Raz, dva, tri. Ja neviem, že to skúsim ďalej takto. Takže stav je taký, že na budúci rok nás čaká deficit na úrovni 7% HDP, čo je strašne veľa. A keď s tým nič neurobíme, tak to na sedmičke zostane navždy. A samo o sebe toto je ten problém, kvôli ktorému tu máme teraz túto diskusiu. To je ten problém, kvôli ktorému je tu urobená nejaká 130 stranová publikácia. A kvôli ktorému proste bude ešte veľa, veľa vzdychov, nadávania, dlhých nekonečných rokovaní, ktoré nebudú mať koniec. A na konci, možno po 4 rokoch si budeme vedieť vydýchnuť, že OK, tak tie verejné financie sú na nejakej udržateľnej stratégii. Keby sme nič neurobili, tak za pár rokov nám ten dlh ide na 70% a proste to je rovná čiara smerom nahor. A už aj polovici tej čiary by ratingové agentúry, ale
tie sú neni tak dôležité v tom prvom meritku. Dôležité sú tí investori, ktorí si, ja hovorím, že každý mesiac od nás požičiavajú peniaze, tak tí by začali byť takí nervózni. Takže to je dôvod, prečo tá vzniklo celá táto iniciatíva, ako to Ľudo Odor nazýval, že Lego kociek, a to tak zľudovalo už toto u nás. Takže týchto Lego kociek a potom možno, že ako vznikali, prečo sú také, si potom povieme ďalej. Dobre, ďakujem. Dobre, to vymení. Ten už je zase. Už to ide, OK. Tak, naspäť. Tak, dobrý večer prajem aj ja všetkým. Moje meno je Peter Manžák a na UHP sa venujem najmä revíziám výdavkov a rozpočtovým analýzám. A v tomto celom cvičení sme za UHP zodpovedali najmä za tú výdavkovú stranu, za väčšinu výdavkových opatrení. V prvom rade som veľmi rád, že tento dokument zbudil takú vášnivú diskusiu aj na Facebooku a očividne aj veľký záujem tuto medzi vami, že je to naozaj dôležitá téma, ktorá si zaslúži túto pozornosť. A zároveň som veľmi rád, že sa nám podarilo tento dokument vypublikovať možno ešte pred nástupom novej vlády. A môžeme sa o tých opatreniach pobaviť ako analytici, ako technokrati, predtým, než by napríklad prešli tie opatrenia nejakým sitom. Samozrejme, rozhodujú vždy politici, že to stále opakujeme, že my dávame iba nejaké rady, ale sme veľmi radi, že môžeme sa takto transparentne baviť o tom, čo my analytici si myslíme, že je dobre pre tie verejné financie. A možno predtým, ako prejdeme k nejakým konkrétnym opatreniam alebo ku konkrétnejšej diskusii, spomenul by som také tri body, ktoré podľa mňa veľmi dobre charakterizujú celý tento konsolidačný dokument. Prvou je, že podľa mňa tento dokument ponúka relatívne široké, pestré, technokratické menu opatrení, z ktorého si môže vybrať či už pravicová alebo ľavicová vláda. A takto je to za mňa správne, že rovnaké menu opatrení by sme dali asi pre akúkoľvek vládu. Druhým bodom je, čo je obzvlášť dôležité, že tie opatrenia sú, ako my nazývame, smart. To znamená, že aspoň na výdavkovej strane väčšinu opatrení by sme navrhli, aj keby sme žiadnu konsolidáciu nepotrebovali, lebo podľa nás sú tie opatrenia naozaj potrebné a zlepšujú efektívnosť fungovania štátu. Niekedy aj na úkor toho, že je možno tých opatrení menej, a dostávam sa ku tretiemu bodu, že za nás sú všetky opatrenia, čo je výhodou, sú konkrétne a implementovateľné. To znamená, že nesľubujeme žiadne vzdušné zámky, nedávali sme tam opatrenia nešpecifické, ako napríklad, že seknúť 20% prevádzky na úradoch. Za nás je to nekonkrétne opatrenie, ktoré nevieme implementovať. Čiže za nás, že tento tretí bod, sú tam naozaj tie konkrétne, špecifické, implementovateľné opatrenia. Nie, mám ešte chvíľku, alebo? Určite áno. Možno by ma zaujímalo tá reakcia na to, že čo sú mýty verejnosti o šetrení? Áno, že som veľmi rád túto otázku, na to som sa obzvlášť tešil. Za mňa je najväčším mýtom, že stačí, ak štát bude šetriť na sebe a že konsolidáciu sme vybavili, že určite, že ten priestor na konsolidáciu určite je na tej prevádzke alebo na zamestnanosti, o tom sa určite budeme baviť. A určite štát má začať najprv od seba, že to je určite prvý krok. A zároveň si treba priznať, že tých prostriedkov napríklad na tých úradníkoch naozaj nie je veľa. Keď sa pozrieme na celú obálku, mzdovú obálku, že koľko verejná správa vynakladá na mzdy, tak je to veľký 11 miliárd, minulý rok, to bolo 11 miliárd, ale 3 miliardy z toho sú učitelia. Ďalšia miliarda a pol je zdravotníctvo. A tak ďalej. Že keď sa dostaneme naozaj k nejakej štátnej správe, ku štátnym úradníkom, tak už nám ostáva iba nejaká 1,5 miliardy a stále, že tam nie sú len tí ľudia, čo sedia na úradoch, ale sú tam rôzne veterinárna správa, potravinová a tak ďalej. Čiže opäť, že asi nevieme vyhodiť, ak sa môžete nejaká miliardu naozaj na úradníkoch, tak by sme museli vyhodiť takmer všetkých. Takže toto je môj obľúbený mýtus, že stačí vyhodiť úradníkov a konsolidáciu sme vyriešili. Ale rád sa o tomto pobavíme aj bližšie.
Dobre, ďakujem. Dokonca ste boli kratší, ani som vás nemusel prerušovať. Ja využijem ten luxus moderátora a prvých pár otázok položím ja sám. Tak zaútočím hneď po mojej ľavici. Podľa čoho sa vyberali daňové opatrenia? Výborná otázka. To sme si my položili tiež ešte predtým, ako sme to začali spisovať, lebo keď sa tak pozriete okolo seba, tak každý z vás by mohol mať 10 nápadov, ako keď hovoríme teda o príjmovej strane, že čo, ako príjmy prídeť do rozpočtu, alebo kde ich ubrať, tie príjmy. A v tomto sme išli podľa veľmi jednoduchých vecí. Zobrali sme revízie výdavkov UHP, to bola tak prvá vec, to bola tá výdavková strana. A potom sme zobrali odporúčania od medzinárodných inštitúcií. Čiže sme sa tak trošku alibisticky k tomu postavili, že aby nebolo, že my sme tí zlí, ktorí navrhujú zvýšenie tej alebo onej dane. A tam bola Európska komisia, OECD, Menový fond a podobne. Čiže tá kreativita človeka vie byť naozaj veľká a myslím si, že ešte budeme vidieť, keď príde nová vláda so svojimi vlastnými nápadmi, keby bola iná, bola by istý svoje vlastné nápady. Čiže ale my sme sa takto akože dosť zarámcovali, že nestrieľali sme len tak naslepo, ale zobrali sme to, čo na medzinárodné organizácie, ktoré veľmi dobre poznajú Slovensko, jeho špecifika, svoju aktuálnu situáciu, to, ako tá ekonomika funguje a zobrali sme to, čo vlastne oni odporúčali. Zároveň platí, že nie je konsolidácia ako konsolidácia, že keď sa urobí dobre, a teda hovorím na tej výdavkovej strane, tak vie naozaj výrazne stlmiť negatívny dopad, lebo na ekonomiku, lebo každá konsolidácia má z povahy veci, znamená, že menej peňazí dávam do ekonomiky, ktoré som si buď od niekoho zobral, alebo väčšinou požičal. Čiže ako keby tak zvonka prichádzali tie impulzy do tej ekonomiky a teraz prestanú prichádzať tie impulzy. Čiže vždy to bude mať negatívny dopad na rast, len keď sa to urobí dobre, tak menší. A ten rozdiel vie byť naozaj veľmi podstatný a preto, keď hovoríme o smart konsolidácii, tak sa snažíme čo najviac tlačiť výdavky, čo najrýchlejšie a najviac na výdavkovej strane. Lenže tam narážame na problém, tak ako už bolo povedané, že koľko na výdavkovej strane viem reálne urobiť a kedy. A odpoveď je, že nie veľa a neskôr. A keď ja potrebujem od zajtra dostať nejaké výsledky, od zajtra zlepšiť, od 1. januára zlepšiť stav verejných financií, tak bohužiaľ, či sa nám to páči alebo nie, musím ísť do tej príjmovej strany. A už teda, keď mám zvyšovať dane, jednoducho povedané, tak opäť tie, ktoré zase v rámci možností najmenej oslabujú ekonomický rast, a to sú teda nepriame dane, dane, ktoré sú spojené s nejakými externalitami, že zdaňujem externality, ja neviem, nejaké CO2 alebo niečo podobné, alebo cukor, alebo takéto veci. A tie sú, tie tam máme potom zase dané. Čiže tá logika bola taká, že výdavky a príjmy, keď tak príjmy tie, čo najmenej oslabujú ekonomický rast. Čiže to bolo také, že základná filozofia, ako sme k tomu pristupovali. A potom v rámci tých chlievikov, ktoré tam boli, že externality, alebo čo tu máme ďalej? Daňovú spravodlivosť. Daňovú spravodlivosť, efektívnosť alebo podobne. Tak proste museli sme tam dať aj takéto veci, lebo vieme, že na tých výdavkoch to bude veľmi, veľmi ťažké a pomalé. S tým už máme že veľmi negatívne skúsenosti. Ja ešte ostanem trošku pri tejto téme, lebo mne sa páčil výrok vášho kolegu Šuchtu, ktorý v rozhovore povedal, že nechceli sme budúcu vládu upriamovať na veci, ktoré sa časti verejnosti možno javia ako populárne, ale verejné financie veľmi neozdravia. A to je pre mňa tretia sazba dane z príjmov fyzických osôb. Je nejaká medzinárodná inštitúcia, ktorá sa pozrela na Slovensko a na Česko, videla na Slovensku 25% sazbu a v Čechách 23% sazbu a odporúča nám zvýšte progresivitu priamých daní? Taktože, keby ste sa chceli pozrieť, ako to vznikalo, tak krajšie povedané a pekne napísané, tak si naozaj pozrite rozhovor Jura Šuchtu, môjho kolegu, ktorý to veľmi pekne a učesaný, inteligentný, lepšie ako ja popísal v denníku len v rozhovore. A teraz, čo som tu asi zabudol povedať, je také, že doporučenia medzinárodných organizácií
A potom sme ešte pozerali, že kde v rámci medzinárodného porovnania my tak nejak v úvodzovkách, že vytrčame, že máme niečo menej zdanené ako v iných krajinách. A vo veľa krajinách, keď už teraz sme vytiahli tú jednu Lego kocku z toho celého, z tej celej skladačky, tak v iných krajinách, v západných krajinách majú aj vyššie zdanenie, áno, majú tretiu sadzbu. Hej, ale ako ja nechcel by som tu, aby že my sme vyzerali ako obhajcovia týchto daní. My sme sa snažili naozaj, že z tých zlých možností vybrať tie menej zlé a bude naozaj na tej novej vláde, ktoré si povyberá. A ja môžem zodpovedne povedať, že pokiaľ by si vyberala len z týchto 100 opatrení, tak by to bolo že veľmi dobré. Ale myslím si, že oni prídu ešte s vlastnými nápadmi, čo je zase opäť úplne v poriadku, lebo sú demokraticky zvolení a ľudia im na to dali mandát. Ale tie dane budú mať určite škodlivejší vplyv ako tieto, čo tu my navrhujeme. No, ja som zvedavý, lebo to už je tá... také trošku si dovolím to politické konštatovanie, že ja som mal pocit, že keď ste tam dali 30-ku, tak by sme skončili na 35-ke, ale teraz budeme mať 30, máme tam 35-ku a skončíme niekde vyššie, že taký anchoring tam môže byť, ale dobre. V tejto súvislosti sa spýtam na tú výdavkovú stranu, že na jednu stranu dáme vysokopríjmovým nad 80 000 eur, teda nie celý príjem, iba príjem nad 80 000 eur by sa zdaňoval touto sadzbou, tak im zvýšime sadzbu, ale necháme im daňový bonus. Že pasuje to do seba, ako nechať daňový bonus ľuďom s nadštandardnými príjmami? Túto tému ešte riešilo IFP, ale ak sa nemýlim, že nie som si úplne istý, ale bolo v tom opatrení, rátalo sa aj s nejakým zastropovaním, že nemám úplne v hlave ten strop, ale... No, možno, že ešte tiež treba povedať jednu dôležitú vec, že to menu, tak ako tu je predstavené, tam je 100 opatrení, ktoré sa navzájom aj vedia vylúčovať a odporovať si navzájom. Hej, že toto keby sme mali celé spraviť, tak... To by asi nevyšlo úplne takto tie čísla, ako sú. Čiže to naozaj, že keď už príde nalámanie chleba a vláda si povie, chceme toto, toto a toto, tak my sa na to pozrieme ešte raz a spolu to zanalýzujeme ako balík. Hej, lebo toto naozaj, ste veľmi, veľmi dobrý príklad si povedal, veľmi dobrý príklad, že prečo by som ja mal platiť vyššiu daň a zároveň nechať 200 eurový na deti. Hej, že keď tak opačne, že začať cielenými rodinnými dávkami a keď to stále nevíde, tak ako poslednú možnosť dať na tú príjmovú stranu ísť a z tej príjmovej strane naozaj tretia sadzba by bola z tých posledných možností, ale... Áno, rozumiem. Dobre, no. Tak to teda prehodím, pretože moja obľúbená pesnička je Rodina politika. Za 5 rokov dostane rodina s dvomi deťmi vyše 90 000 eur, o mnoho viacej, ako keby tí ľudia pracovali a nemali žiadne deti. Tak... Merlot, prosím. Tak, rodinné prídavky by pre ľudí s príjmom nad hmotnou núdzou mali ostať na polovičnej úrovni alebo na tej pôvodnej úrovni pre všetkých. Že, či ste diskutovali o tom, že by sme prešli na ten český systém, kde je proste polovička domácností nedostáva, lebo sa považujú za domácnosti s dostatočným príjmom? Opäť sociálne opatrenia boli skôr v režii IFP, ale... Že ja s tým úplne súhlasím, len ja som nie ten, ktorý o tom rozhoduje, ani o tom pôvodnom balíčku, ani o tomto, ale zacielovanie sociálnych dávok, keď si pozriete, taktože my sme ešte, možno odbočím na chvíľku, my sme tých opatrení mali ďaleko viacej, ako sú tuto predstavené, len to už boli také v tej našej hartinke, že smeti za 5 miliónov eur, po 6 miliónov eur. Dokopy by to dalo veľa, ale potom by to bol 200-stranový materiál a to by bolo ešte neprehľadnejšie. Čiže naozaj to sú tie s tým, že fiškálne najväčším vplyvom, ktorý má zmysel diskutovať, keďže sa bavíme, že musíme znižiť o miliardy. A keď si pozrieme to zacielovanie dávok, a to tuto sme myslím, že rátali, že sa tie rodinné prídavky začnú cieliť, čo inak povedané, že znižovať s rastúcim príjmom už o nadpriemernom mzdou, myslím, že to začneme, ako to parametricky bolo nastavené, ale to sú že stovky miliónov eur. Hej, že to začne že veľmi rýchlo, keď si dáte tú kalkulačku na našej stránke IFPSK, tak to začne veľmi odkrajovať z tej potreby, že veľmi rýchlo. Ale
zase my nie sme tu, zase tisíckrát opakovať, že to je rozhodnutie vlády, aby nemali pocit, že my proste tlačíme do niečoho, ale určite sa im to bude najľahšie nazbierávať tá suma z týchto opatrení. Len aby zase potom, zase aby to neskončilo tak, že všetko to zaplatí stredná trieda, že im znížime sociálne dávky, teda rodinné balíčky, zvýšime sadzbu, neviem čo, neviem čo, a nakoniec všetko to bude len na tej jednej. Že naozaj je dôležité na to, aby keď začneme nejaké skupine brať, a určite budeme brať veľa ľuďom, veľa skupinám, veľa firmám, tak aby to bolo sociálne zmierlivé a únosné pre všetky. Aby nevytrčal nejaký sektor, ktorý extrémne zaťažíme v rámci firiem, alebo nejaká skupina ľudí, ktorá má možno že okolo priemerného príjmu a podobne. Takže to je tá fáza, ktorá nás čaká, ako to nakombinovať a naparametrizovať, a potom pôjde ten taký ten malý detail, že či už budeme vidieť nábehy aj v roku 2024. Lebo veľakrát pri týchto legislatívnych opatreniach je problém, že ten legislatívny proces, keď chceme dodržať a byť slušný, trvá skoro 9 mesiacov. Najprv sa robí medzirezortné pripomienkové konanie, vyhodnocuje sa a tak ďalej, čítanie v parlamente. Že dá sa to urobiť tak obklukou, cez poslanecký nejaký návrh, ale... Hej, a to je len na tej vláde, to ešte len prejde, hej, že to je jeden krok preskočím a potom ešte som v parlamente, zase musím niečo preskakovať. Takže toto je trošku problém, a preto aj ten dopad zvýšených príjmov na 24 je veľmi tlmený tým, že veľa z tých opatrení očakávame, že začnú fungovať už 1. júla 24. Takže to, pokiaľ príde nová vláda a povie si, že idú do toho, čo to dá od prvého dňa, vytvorí sa parlament, vytvorí sa vláda a začnú sa poslanecké návrhy tam šúpať tie návrhy, tak vie to byť účinné veľa rýchlejšie, ale tých 9 mesiacov nás proste nepustí, takže takto je to potom aj na ten vplyv na rok 2024. Aby som ešte doplnil jednu vec, o ktorej sme aj dlho diskutovali pri tejto sociálnej politike. V ideálnom prípade by sme chceli testovať ten príjem na úrovni domácnosti, aby sme videli, kto si zaslúži tú dávku a ktorú to už nepotrebuje. Bohužiaľ, momentálne tam nie sme, aby sme toto vedeli robiť. Uvažovali sme s tým, ale že to by trvalo rok, dva, tri, kým by sme dali toto. Toto je veľmi dobrý point, lebo toto je stará obohraná pesnička ešte z predhistorických čias, COVID. Poďme testovať domácnosti. Lebo čo je problém? Že ja viem testovať toho človeka, či pracuje, nepracuje, aký má príjem, alebo aké má dávky. Ale neviem, či náhodou nežije v rodine, ktorá je super bohatá, a teda by som tie dávky nepotreboval. Alebo naopak, že tých situácií môže byť veľmi veľa, alebo že má veľa detí, alebo žije v domácnosti so starými rodičmi, o ktorých sa musí starať, ktorí majú minimálny dôchodok. A potom, aj keď má priemerný príjem, tak celá tá domácnosť si žije naozaj že výrazne podpriemerne. Bo COVID, to sme nemali, sme to. Potom prišla eufória, že COVID není, tak sme zabudli na toto. Potom prišla energetická kríza, sme chceli dávať nejaké kompenzácie na domácnosti. Opäť nemáme na to infraštruktúru štátu, nemáme na to legislatívu. To je že megaprojekt zistiť príjmy domácnosti. My nevieme ani domácnosti zistiť. Možno, že niektorí to považujú, že to je dobré, ale to si potom musíme ako spoločnosť povedať, že my nevieme potom dávať dávky na domácnosti, keď nevieme ani, že kto býva v tom byte, lebo však každý si môže robiť, čo sme, slobodná spoločnosť, ale potom neviem toto robiť. Čiže zase sme sa v tomto neposunuli a nevieme tie dávky robiť na úrovni domácnosti. My voláme po testovaní dávok už asi 10 alebo 12 rokov. Nedarí sa nám to, ale ja by som mal ako dva postrehy. Jeden je, že ja viem, že sa zle dopredu odhadujú náklady dávok, keď to neviem modelovať na existujúcich dátach o príjmoch domácností, ale viem to urobiť nejakým hrubým odhadom, ale ten mechanizmus poskytovania dávok, tak ako to funguje v Českej republike, príspevok na bydlení, je postavený na tom, že tá domácnosť si žiada a dokladuje príjmy a dokladuje výdavky. Tak. A toto funguje, toto sa dá urobiť, len ako my hovoríme po slovensky, že ten uptake je 15%. Teraz bola taká dávka 100 eurová inflačná pomoc, kde
si mali ľudia na základe nejakého nízkeho príjmu presne dokladovať a vtedy nemám problém vytvárať domácnosti, lebo ten človek za mňou príde a povie, v tejto domácnosti je tento a takéto príjmy majú a ja mu na základe to viem dávku. Len títo ľudia väčšinou si to nechodia pre tie, akože si žiadajú tie dávky. Možno sa im to zdá 100 eur malá suma. Ale to bola jednorazová vec. Jednorazová vec ale, to bola. Ale akože v Čechách ten problém nemajú. Akože tá dávka je čerpaná ako v desiatkách miliard korún. Je ich skutočne veľa a rastie ten počet žiadateľov. Že myslím si, že ten uptake sa s časom výrazne zvýši. A potom, keď toto povieme, tak nám UPSVAR povie, že oni na to nemajú absolútne žiadnu ľudskú kapacitu, že oni sú poddimenzovaní a je koniec. No ale tu je priestor práve pre UHP, lebo ja som si dal tú prácu, aby som porovnal počet zamestnancov na Českom úrade práce a na Slovenskom úrade práce a on ako nie je vyšší proporčne. Oni nemajú ako viacej ľudí, napriek tomu, že majú testované rodinné prídavky, testované pôrodné, testovaný príspevok na bývanie. No a teraz, keď prídeme na ministerstvo práce, toto nám povie a teraz, že my tam nemáme second opinion, lebo to ministerstvo je samostatná entita a je to slovo proti slovu. Uh-huh. A oni proste... Ale som rád, že sa dostávame teraz z tej zamestnanosti, že možno zabijeme dve muchy jednou ranou. Samozrejme, že prvý krok je, že vieme sa pozrieť v hociakom úrade benchmark a či majú viac zamestnancov, menej. A teoreticky vieme vyhodiť 10% alebo že povedať, že vy zvládnete viac. Ale bohužiaľ veľakrát v minulosti sa ukázalo, že to nestačí. Nestačí prísť a že vyhodiť, ak vidíme, že máte viac zamestnancov, 10% dole a bude to fungovať rovnako. Bohužiaľ toto nefunguje, je treba zmeniť procesy a zmeniť to, ako ten úrad funguje. A na to treba nejaký audit, či už personálny, alebo ideálne nejaký procesný, procesno-organizačný. A opäť to trvá nejaký čas. A trvá aj nejaký čas implementovať tie zistenia. A bohužiaľ, v minulosti pre politikov toto nebolo veľmi, ako to povedať, sexy opatrenie. Tak teraz sme to vyslovene do každého opatrenia napísali, že takéto... Predtým, než pôjdeme vyhadzovať ľudí, naozaj potrebujeme spraviť tie audity, zistiť, že naozaj ktoré miesta nepotrebujeme, ako vieme zmeniť tie procesy, aby sme teda vedeli fungovať s nižším počtom zamestnancov a dosahovať aspoň rovnaké výsledky. Ja dúfam, že sa tým zruší aj povinnosť ministerstva financií každý mesiac dávať hlásenie o vývoji cien v potravinách. Myslím, že to robíme to? No, myslím, že to prešlo. Takže to máme začať. Áno, ja, že to máte začať a že keď je tam nejaký veľký skok, tak navrhnúť opatrenia na 6 mesiacov a podobne. Ale s tým plne súhlasím, tie audity veľmi potrebujeme, ale tie audity potrebujú ako dedikovaných ľudí v tom vedení, ktorí neurobia to klasické politické, že no tak keď ten audit bude trvať 2 roky, tak to tak nejak vyšumí dostratená a nakoniec nič neurobíme a bude to zlé, ale je to presne o tom, čo všetko tie úrady zbytočne robia, čo má nízku pridanú hodnotu, identifikovať tieto zbytočné aktivity a potom ostane priestor aj na tie iné. Ale chcel som sa ešte spýtať práve na tie úspory. Ja si myslím, že aj v školstve sú možné úspory. My neefektívne tam vynakladáme veľa zdrojov. Keď to poviem zjednodušene, slabým učiteľom dávame vysoké platy, dobrým učiteľom dávame nízke platy, nevieme tam zohnať tých ľudí. Máme málo triedky, pamätám si aj na publikáciu o autobusoch, teraz neviem, či to bolo IFP alebo UHP. A v tom dokumente je o školstve ticho, ako keby to bola proste taká nejaká špeciálna sekcia, ktorej sa nesmieme dotknúť. Takže prečo? Prečo tam to školstvo nie je? Rozumiem. Asi sa zhodneme, že tej neefektivity je všade dosť, nielen v školstve, ale aj v iných rezortoch, ktoré sú tiež opomenuté. A zároveň treba povedať, že za nás toto je konsolidačný materiál, kde chceme pomenovať úsporné opatrenia, kde sa má šetriť. Nemal to byť materiál, kde chceme vyriešiť všetky problémy verejného sektora naraz. Takže za nás tých peňazí v školstve bohužiaľ nie je úplne veľa, že naopak, že je to skôr sektor, ktorý by mal byť ako prvý dofinancovaný, ak niekedy náhodou budú nejaké zdroje. Takže bohužiaľ, v tom školstve skôr vidíme priestor na efektívnejšie využívanie tých zdrojov.
neviem, ako ste povedali, napríklad tie malotriedky, autobusy a tak ďalej. Len bohužiaľ v tomto dokumente sme nechceli ešte viac brať zo školstva. Tak to je dobre, že sú pripravené. Dobre, teraz Juraj, mám na teba pripravenú otázku, ktorú si určite čakal. Keď sa povie menej škodlivá a viac škodlivá daň, tak vedel by si to vyčísliť? Vedel by si to približiť verejnosti, aby si vedeli, čo si majú pod tým predstaviť? Okoľko to je menej škodlivá a viac škodlivá? Hovorili to kolegovia makráči, nejakí tam vzadu aj sedia, ale že v zásade ten konsenzus taký, že ten mix priamých a nepriamých daní, že jedni sú menej škodlivé, druhé sú viac škodlivé, že v zásade by sme mali mať nízke dani z príjmu, mimo fyzických osôb alebo právnických osôb, a vyššie dane tie nepriame, čo máme, akože DPH alebo dane z majetku, že to je taký ekonomický konsenzus medzi ekonomami. A bola taká už štúdia urobená, že keby sme to presvičovali ten mix v západnej Európe viac na tie lepšie dane a fiškálne neutrálne, tak ekonomický rast môže byť vyšší o 0,2% bodu. Čo nie je málo, lebo to je trvalé zlepšenie ekonomického rastu kvôli tomu, že aký je ten daňový mix postavený. Ďalšia vec je, že dane z príjmu, keď sa zvyšujú, tak znižujú motiváciu pracovať a zamestnať sa a klesá nám, relatívne nám klesá zamestnanosť. Čiže to je na nich to zlé, že znižujú motiváciu zamestnať sa, lebo sú vyššie dane z príjmu. Takže ten efekt je naozaj veľký, že my keď sme to porovnávali, tak ja som... Máme takú štúdiu k tomu na našej stránke, ktorá presne to vyčíslovala, že zlá a dobrá konsolidácia, ale ten rozdiel bol, neviem, či 6% bodov na celom horizonte. Ale zase všetky dane spomalujú rast. Hej? Že aby sme sa zase netvárili, že sú dane, ktoré nevidím z rastu, že nevidím v ekonomike. Takže ako... Ono, ten rozdiel nie je zásadný, ale je tam taký jemný. A už teda, keď akože doľaďujeme ten daňový systém tými hodinárskymi skrutkovačmi, tak radšej nastaviť vyššie nepriame dane ako priame. Ako, ja tomu rozumiem, tomu východisku, že keď mením existujúci daňový mix, tak mám z toho takýto prínos, ale keď navyšujem daňový mix, tak to je iná hra. A sú tam iné čísla. Iné nie, ale proste, že... Ten efekt je dominantný nie tým, aké je to daň, ale že okoľko tá daň stúpne, celkové daňové zaťaženie. Že tam je ten efekt jednoznačne ten silnejší. Len opäť, že aký je plán B, že keď nezvýšim dane, tak musím ísť cez výdavky, lebo príjmy sú oveľa nižšie ako výdavky a teraz buď znížim výdavky, ktoré viem znížiť v horizonte roka s nábehom do 3 rokov, a ten rok potom čo? Takže viem si predstaviť, že keby sme predstavili, že veľmi dobrý výdavkový plán, ktorý začne reálne nabiehať po 2 rokoch, tak si viem predstaviť, že na ten jeden rok DPH-čku zvýšime o nejaký 1-2, ktorú máme zase v medzinárodnom porovnaní nižšiu o 2 body. Hej, že viem si to predstaviť, že lebo ten ultimátny cieľ je... mať verejné financie v poriadku už od budúceho roka, aspoň ako tak. No ale tu sa dostávame k tomu kameňu úrazu, že my máme precedens. My sme presne s týmto cieľom zvýšili DPH a nechali sme ju tak. Hej. A to som nevymyslel ja, hej, že ako, taký je život. Hej. A prečo máme dneska 7 a prečo nie 5? Dobre. Lebo sa prijali všelijaké opatrenia, ktoré neboli kryté na príjmovej strane, akože... Inak keď sa pozrieme na... My sme to spočítali, koľko bolo tých sociálnych balíčkov? 3 či 4 Ficových? 4. Ficové 4 a potom ešte Matovičov. Ja si myslím, že väčšina z tých balíčkov dvíhala príjmy strednej triedy. Že ono to stredná trieda musí zaplatiť. Ja to ako interpretujem tak, že my teraz každé 6 euro si musíme požičať, keď odrátam eurofondy a podobne. A to je tak veľký deficit, môžeš mať len vtedy, ak to dávaš strednej triede alebo tej najväčšej časti spoločnosti, ktorá je najpočetnejšia a mohol by si ju definovať od, ja neviem, od 25 po 80 príjmových decilov. Tak akože ona spôsobuje ten deficit, tá stredná trieda reálne.
sedí to, čo hovorí, že na to, aby sme našli tak veľa peňazí, to som hovoril na začiatku, že nevieme sa sústrediť na jeden sektor, keď sme teraz chceli na príjmu právnických osôb, alebo jeden malý segment ľudí, ktoré majú priemernú mzdu nad 5 násobok, preto majú mzdu nad 5 násobok, je, že to sú desiatky miliónov, že to je nič. Akože áno, každý to bude musieť cítiť, ale keď hovorím každý, tak tým myslím nielen tých, čo pracujú, ale neviem, dôchodcovia, ktorí dostali minulý rok veľa pridané, ale zase to musí byť tiež spravodlivé, že tiež im nemôžeme všetko vrátiť to, čo mali, takisto ako že to musí byť vybalancované, aby bol sociálny zmier, akože to nie je len taká fráza, hej, že keď to hovorím, že keď si, lebo ono, že keď si všetci utiahneme ten opasok o jednu dierku, tak to bude OK, len všetci si to musíme urobiť navzájom, že nie len, že na jeden segment si povie, že pracujúci ľudia, ktorí majú mzdu priemer a krát 2 alebo niečo podobné, že to sa nedá a takto vyskladať. Ja skočím ešte je krátkou otázkou, že kedy zverejníte distribúciu zaplatené dane z príjmu fyzických osôb? Nemám pocit, že by to bol nejaký tajný údaj, neviem. A dá sa to niekde nájsť? Neviem, ale chyť dát máme milión. OK, ešte dneska neviem. Píšem e-mail. Dobre. No hej, ty sa tam už zaujíš. Už ho môžu pripravať. Ale že čo tam bude, akože, že čo čaká do toho grafu? Ako distribúciu, koľko ľudí je v ktorom vymeriacom pásme, alebo objem zaplatenej dane? Lebo distribúciu priemernej mzdy zverejňuje štatistický úrad už 100 rokov. Ale to je ten problém. No? Akože tam sa bavíme o tých, o výkazníctve do 20 zamestnancov, pod 20 zamestnancov. Potom sa bavíme o tom, že sociálna poisťovňa má vymeriace základy, ale na Slovensku nie sú len zamestnanci. A na tej dani z príjmu fyzického osôb vidím viacej, ako vyčítam zo sociálnej poisťovne. Takže, dobre, ale čo od toho čakáš? Že ak sa máme baviť o miere tej váhy, kto bude niesť aké bremeno, tak by sme mali vedieť, akú veľkú solidaritu už dnes máme. Že koľko zaplatia ľudia s vysokým príjmom, koľko zaplatia ľudia s nízkym príjmom, lebo to je celkom kľúčové, hej, že keď 10% ľudí s najvyšším príjmom zaplatí skoro tretinu všetkých odvodov, tak je tam ako výrazná miera solidarity, lebo 50% ľudí s najnižším príjmom zaplatí toľko, o trochu menej ako oni, ako tých 10%. A na ten, o tom sociálnom zmieri sa nedá úplne baviť technokraticky, ono to je svojím spôsobom ideologická otázka, že čo je primeraná miera, hej, solidarity. Koľko by mali platiť tí ľudia s vyšším príjmom a koľko nie. A ja mám pocit, že my nemáme dosť dát o tom, o tej distribúcii, aby sme mohli o tom dneska hovoriť. Hej, že môžem ja očakávať od ľudí s vyššími príjmami, ktorí už dnes zaplatia, ja neviem, 50% dane z príjmu fyzických osôb, aj kvôli tej stúpajúcej progresivite súčasného systému, tak môžem ja od nich chcieť, aby platili ešte tretiu sadzbu? Ako, nemusíme sa vrácať tej tretej sadzbe, neviem, že to tak akože stále akože irituje, že nechajme tretiu sadzbu tak, že platia veľké odvody, nelimitované a podobne, že pošleme ti graf a budeme vidieť, že čo ďalej, OK. Dobre. Ja sa teraz pýtam jednu takú otázočku. Koľko úspor sa týka ministerstva financií? Pomerne dosť. Minimálne 3, 4, 5 výdavkových. Minimálne sme v skoupe znižovania zamestnanosti o 10%. Máme špeciálne opatrenie pre znižovanie počtu colníkov. Máme zrušenie úradu pre reguláciu hazardu. To sú prvé tri, čo mi napadajú, čo sa týkajú ministerstva financií. Mm-hmm. Tak to z hlavy. Čiže pomerne ešte špecifickejšie, než máme pre iné kapitoly štátneho rozpočtu. Že na seba sme boli asi aj prísnejší. Možno tým, že máme lepší prehľad o sebe. Tak. Jasné. A teraz taký insiderský pohľad. Je nejaké ministerstvo, ktoré podľa vás ponúklo málo úspor a mohlo viac? Ponúklo, žiadne ministerstvo nám neponúkalo, samozrejme. Vždy, keď aj robíme nejakú revíziu, tak zistíme, že vám tvrdia, že majú málo, samozrejme. Potrebujú viac. Takže nie. To každé ministerstvo má málo. Na všetko.
A naozaj ministerstvo financí, hlavne minister, to má extrémne ťažké, lebo ten program vyzerá tak, že ráno prídu poľnohospodári, po obede prídu dopravcovia a podvečer príde ešte niekto ďalší a z kultúry, alebo ja si vymyslím proste. A naozaj, že povedať, kto je naozaj v probléme a potrebuje nejako pomôcť cez niečím, je veľmi ťažké. A v zásade vždy všetci prichádzajú len s požiadavkami na navýšenie a málo kedy, a neviem, či ja som o tom aj nepočul, že by prišli, že niečo si rušia a nahrádzajú to niečím iným. Že to... Také jedno detailné opatrenie, že zníženie dotácií prepravcov na železnici, že myslím, že práve sa v Rakúsku jedná o tom, že sa rozšíri dotácia prepravcov na železnici. Myslíte na tej konkrétnej linke Košice? Na nákladná doprava. Že ŽSR dostáva dotáciu na to, aby účtovali nižšie poplatky pre prepravcov. Takže či to nie je, respektíve, že podľa mňa to poukazuje na to, že je vlastne dosť zložité v týchto kvázi ekonomických sektoroch šetriť, kde hrá úlohu aj to, že čo robí zahraničie. A že či to takéto opatrenie nepovedie naopak k tomu presunu na cesty. Jasné, nemám úplne každé z tých 100 opatrení v hlave, ale pri také základné pravidlo, ktorým sme sa riadili, že ak sme navrhovali nejaké poplatky zvyšovať práve v takýchto sektoroch, tak nikdy to nebolo nad úroveň toho, čo majú v zahraničí, či to bolo v železničnej doprave, alebo ak sme navrhovali zvýšenie mýta pre nákladnú cestnú dopravu. Opäť snažili sme sa tak, aby to nebolo nad úrovňou toho zahraničia, aby nás tí prepravcovia neobchádzali cez okolité kraje. Toto potvrdzujem aj ja, že aj pri príjmovej strane, keď sme hovorili o spotrebných daniach, tak vždy veľmi podrobne pozeráme, čo sa deje v okolitých krajinách a nechceme nikomu ohrozovať konkurencieschopnosť, že to v žiadnom prípade. To je dobré. A musím povedať, že na môj vkus sú tam niektoré opatrenia z environmentálnej oblasti, ktoré sú podľa mňa skôr sporné. Úplne ma prekvapilo, že sa tam dostala daň z vizuálneho smogu. Že to som si rád, že to tam podľa mňa nemá čo hľadať. Že to je taká daň, ktorú vymyslela bratislavská kaviareň, keď to zjednoduším. Nie je to ako merateľná externalita. Zatiaľ čo pri ovzduší, pri hluku, pri zdravotných dôsledkoch môžem ako identifikovať náklady, ale billboardy teoreticky môžu mať efekt na nejakú nehodovosť, ale mobily majú určite 100-násobne vyššiu. Hej? Že jak sa tam dostal ten vizuálny? Neviem. Akože je tam. OK. A sú nejaké opatrenia, ktoré sa vám tam nepodarilo dostať a chceli ste ich tam vidieť? Lebo nejakou kontrolou to prechádzalo, predpokladám. Za mňa určite nikto nič neškrtal z vedenia. Nie. Jedine čo, že máme ešte veľa opatrení z revízie výdavkov šuflíku, ktoré boli možno príliš malé, aby sa tu dostali. Že máme desiatky možno nie, ale že veľa opatrení, ktoré boli možno do 10 miliónov, tak tie sme zatiaľ nechali bokom a nechceli sme zbytočne rozširovať materiál týmito malými opatreniami, ktoré zároveň asi nie je úplne optimálne aj pre politikov zaviesť 100 malých opatrení, že asi aj politicky jednoduchšie zaviesť 3 stredne veľké alebo ako veľké, ako desiatky malých opatrení. Tak možno jedine to je také, čo ma teraz napadá. Dobre, ja som si vyčerpal moju zvedavosť aj vašu pozornosť a preto by som chcel teraz dať príležitosť na vaše otázky. Poprosím vás, vždy sa pred otázkou predstavte a snažte sa byť struční, aby sme stihli veľa otázok. A máme tu mobilný mikrofón, takže zamávať rukou a nech sa páči, prvá pravica sa zdvihla. Ja sa spýtam na dane z majetku, konkrétne jedno z tých väčších opatrení je zdaňovanie stavieb podľa ich hodnoty. Prečo tam nefiguruje aj zdaňovanie pozemkov? Ten argument, ktorý ste mali, že
pri fiskálnej neutralite sú majetkové dane efektívnejšie. Pri pozemkoch myslím, že platí ešte viac než pri stavbách. To je jedna otázka. A druhá otázka, zdanenie zisku z predaja nehnuteľností, ten 5-ročný test, ktorý ste navrhovali zrušiť v rámci opatrení. Tam mi príde, že je to možno trochu nespravodlivé opatrenie v prípade, ak rodina sa sťahuje z dvojizbového bytu do trojizbového. Zvyšila sa hodnota nehnuteľností na celom Slovensku 50% za 2 rokov. A oni si nebudú môcť dovoliť sa presťahovať do trojizbového bytu, lebo teda musia zaplatiť daň z toho zisku, ktorý je len inflačný, viac menej. Či by tam nemal byť nejaká odpočítateľná položka, ak predávajú svoj starý byt? Legitímne otázky, veľmi. Pri tej nehnuteľnosti, tam je to, že keď je to na 5 rokov, tak väčšinou potom tie pohyby nehnuteľnosti sú veľmi pomalé, čiže to bolo len také, aby to bol likvidnejší trh. Ale chápem aj ten sociálny rozmer, ktorý z toho vyplýva, že sám som to zažil, keď sme sa sťahovali do väčšieho, že to bol taký, že virtuálny zisk, keďže ja tá nová nehnuteľnosť bola drahšia, tie všetko to bolo inflované, že to úplne chápem. Tam je skôr problém v tom, že veľakrát sa stáva, že aj keď je to pod 5 rokov, tak tí ľudia tie dane proste neplatia. Čiže tam, že keby som mal zvýšiť túto, tak by som najprv radšej popracoval na tom, aby ľudia, keď majú platiť aj už dneska tú daň menej ako 5 rokov, aby ju naozaj platili. Lebo naša behaviorálna jednotka, ktorá robila taký experiment, takže veľmi tam vedela nájsť nízko vysoké ovoce veľa peňazí. A takisto aj s tými pozemkami, že naozaj, že keby sme, a to tam nemáme, ale dobrý poviem, že keby sme motivovali vyššou daňou tak, aby tie pozemky boli využívané a nestáli ľadom a čakali 10 rokov a nič tam nebolo, tak by to bolo fajn. Takže to je ináč estonský model, oni zdaňujú iba pozemky. Takže otázky sú vlastne dve. Prvá sa týka zdaňovania podnikateľov, ktorí dnes optimalizujú dane do takej miery, že máme 10 000 podnikateľov, ktorí vykazujú nulovú daň, že či tam takéto opatrenie nechýba. A druhé, teda, čo som asi nepočul, a teda sú tu, je tu ministerstvo financí, je tu teda predpokladám aj pán Jurana ako zástupca Inesu, že ako by teda podľa vás vyzeral ten vhodný balíček konsolidácie? My tu máme, že znovu zavedenie daňových licencií v tom objeme zhruba ako bolo, čiže cez 100 miliónov, čiže máme to tu. Považovali sme to vtedy za úspešný projekt, bolo z toho urobený viacero zaujímavých štúdiu, kde naozaj tá optimalizácia bola, že veľmi živý organizmus a tí ľudia sa tlačili pri tých pásmach, tie podniky, a tí živnostníci a tak, že sme za to, aby sa to zaviedlo naspäť. Chápem, že to má aj svoje nevýhody, ale v zásade, že je to tam. A potom bola na teba už. No, asi tu nemusím nikomu zdôrazňovať, že pred každým zvyšovaním dávky Ines stojí s transparentom pred úrady vlády. Ako nerobte to. Že my sme ako tí, ktorí bojujú proti tomu, aby ten deficit vznikol. A keď Matovič ohlásil rodinný balíček, tak ja som ako robil, čo som mohol, aby som viedol osvetu o tom, že prosím vás, ako nerobte to, bo je to obrovský deficit, je to obrovský deficit. A dostali sme sa teraz na úroveň tých 6-7 miliárd a ja som si samozrejme vedomý, že by som tento balíček vedel navýšiť len, alebo v zásade parametricky, to znamená, že ja by som tie prídavky škrtol úplne, zatiaľ čo tam išli na polovicu a potom by som tam vedel pridať aj tie opatrenia napríklad zo školstva, ale uvedomujem si, že tú poslednú sekciu, tá realizovateľnosť, tak by som tam musel tiež uznať, že je to ako komplikované. Ja ako si nemyslím, že je možné konsolidačnými opatreniami znižiť deficit v priebehu 2 rokov, pokiaľ nezvolíme primitívny alebo jednoduchý spôsob a povieme si, že všetky výdavky o 5% od dôchodkov až po pôrodné, pretože a všetky platy o 5%, pretože to je akoby naše, to je Marshallov plán, celospoločenské úsilie, že nie sme schopní sa k tomu dopracovať per partes a to sme videli aj v predchádzajúcej 10 ročníci, že daňové zaťaženie zrastlo z 30% na 35%, ale my sme nemali nikdy vyrovnaný rozpočet. A politici, slovenskí politici k tomu pristupujú tak, že optimálny deficit sú 3%.
Nie, že nula, alebo že optimálny stav rozpočtu. A, takže ja samozrejme nemôžem teraz nahradiť prácu, neviem, 20 ľudí alebo 30 ľudí, ktorí urobia 130 stranový dokument. Akurát viem, že od... Že potrebujeme ten audit, hej, od toho, že ministerstvo financií vykazuje ceny potravín, čo robí štatistický úrad, ale už je taká úloha, ktorú prijala vláda, a končiac tým, že úrady práce si posielajú medzi sebou dokumenty so sociálnou poisťovňou a sociálna poisťovňa a nie sú schopní zdieľať data, a tá pobočková sieť nie je schopná sa zlúčiť, hej, čo tiež ako navrhujem už neviem koľko rokov, že je to zbytočný paralelný vesmír týchto dvoch inštitúcií. Tak samozrejme, že tu na teraz nevysolím 10 opatrení, na ktoré ste zabudli, pretože to nie je možné. Ale v každých tých rezortoch sa také niečo udiať môže a ja preto hovorím, že každý deficit, ktorý vznikne novou dávkou, je pre nás budúce zvýšenie daní, pretože slovenskí politici sa v tej konsolidácii nie sú schopní dostať ku výdavkom. To bol krásny príklad toho ministerstva práce, ktoré v tej akcii Z, znižíme náklady o 10%, prepustilo 800 ľudí z úradov práce a o rok na to ich zavolali nazad. Hej, taká to je slovenská realita a preto si ja vravím, že je dôležitejšie bojovať proti tým novým opatreniam, aby ten deficit vôbec nevznikol. Ja sa nerad staviam plošné divan dáta bezplatno, to som založil z tých troch pánov, ktorí sú vpredu, tak s pánom Duranom súhlasím, proti pánu Bumbleviem, to poviem rovno. Ja som robil reštrukturalizačného manažera 30 rokov, ale hneď položím otázky od Eurotelu, ktorý mal rating CCC a hajú bondy až cez dopravný podnik až uveraja v roku pána Bala dopravný podnik. Takto bojovať treba proti korupcii, lebo tá je úplne všade, kde som bojoval, to ma všade vyhodili. Ale jednu vec mám konkrétnu. Teraz nevypýtal som si účet, 10% mám DPH na pivo. Takže ja som rakúsky občan, lebo chodím robiť lekára, to ma nikto nepotrebuje. Takto v Rakúsku je rovnako 5% na 10% na DPH, podľa toho, čo ste vyslovene teda aj z dvora, z kruhov reštaurácií. Prečo vás nenapadlo, ale to dávam ako dobrý point, prečo vás nenapadlo, lebo som z biskupičom ako asistent robil za to, že aby sme mali 10% DPH, aby mi na Orave v penzióne neúčtovali raňajky ako pobyt, lebo raňajky boli gastro za 20%, a pobyt bolo za 10%, tak som bojoval za to, aby to bolo, že 10%, ale ten alkohol mohol zostať na 20%. Či vás to nenapadlo, robiť to asi 100 miliónov ročne. Možno, že by som to tak pridal, že z tých verejných diskusí, ak pribudlo, tak toto určite, tie drahé vína, túto nájdeť do slovom všade, ja viem, že sa bude trochu podvázať, ale to by mohlo zostať na 20%, to je taká prvá vec. Asi viete odpovedať, ale skúste zobrať za podnec zvonka. Druhá vec je, a to sme tu toto zastalo rovno väčšina, my máme dotácie na energie 1,5 miliardy, 5,5 miliardy, teplo, miliardy ďalšia elektrika pre veľké firmy a ešte predávame elektriku za 6 tento miesto za 14. Či vás nenapadlo túto deformáciu z trhu odstrániť, lebo ja to považujem za niečo, čo by pomohlo podnikaniu. Ja mám fakt veľký dom, bazén, filter mi ide stále za 6 centov, môže ísť aj v noci, svetlo rovnako. Či vás to nenapadlo, nebolo by to úplne inkrementálna DPH z tej ďaleko vyššej ceny elektriky, plynu a tepla a potom robiť tie adresné dávky, tak ako v Českej republike, mal som o tom veľký post, viem o tom Upsare, vedeli by to obslúžiť dokonca online, tak ako to bolo v covide, tak to robil ten Upsar. Či vás to nenapadlo, lebo to považujem za najväčšiu vec, ktorá dnes je tam 3 miliardy, Európska únia platí 1 miliardu a na budúci rok to tam ešte stále v tých rozpočtoch nemáte, teraz tam dala rada pre rozpočtoch zúplne 700 miliónov, to nám tam chýba, ale to by veľmi napravilo, je to veľa podnikateľov, deformácie, ktoré sú na trhu, podporilo podnikanie, napravili ceny, uľavilo štátu. Totiž z tej dvojnásobnej elektriky, 2,5-násobnej, 1,5-násobného plynu, treba pozerať na 3 roky dopredu, by tí ľudia platili ďaleko vyššiu DPH. To už robí, že pol miliardy na tej elektriky.
či vás to nenapadlo, alebo ako podnet, lebo si myslím, že by to bolo vhodné, a potom adresné dávky cez USVAR, príspevok na bývanie, veľmi podobne ako v Českej republike, prípadne potom ešte k tomu poviem. Začnem s tou elektrinou. Akože diskusie o DPH boli politické, ergo sa rozhodli pri stole a názor ľudí, odborníkov v tom nehral veľkú rolu. Ale k tej energii, to je že veľmi zaujímavá téma. Tie diskusie boli že minulý rok, teraz sa zopakovali v čierno-bielo znova. Minulý rok to bolo že šialené peniaze, lebo proste tie ceny vyleteli a tie ceny plynu pre domácnosti by boli že veľmi vysoké. Ono by to automaticky zvýšilo infláciu, že výrazne to niekde k 30%. Potom by sa museli valorizovať dávky a podobne, že bol by to veľký šok pre ekonomiku. Tak sa to zadotovalo za tie 3 miliardy šialené číslo. A teraz, že čo ďalej? Teraz je v rozpočte na to vyčlenených 700 miliónov. To je presne to číslo, čo má rada za to má od nás. Ako na budúci rok. Na budúci rok, iba domácnosti. A s tým, že to cieľenie proste si dala len táto vláda ako ich cieľ. A budúci týždeň zrejme budeme prezentovať tie výsledky, ale to je tá istá pesnička, ako sme tu počuli o domácnostiach, tak, že tá implementácia je extrémne ťažká. Veľmi, akože nikoho to moc nebaví sa s tým baviť, urobte to plošne a zase a podobne. A tam je trošku v úvodzovkách problém v tom, že tú elektrinu máme za tie ceny memorandové, čo veľmi nízke. A my keď aj dáme distribučné poplatky na trhovú úroveň, tak elektrina pôjde 20%, a keby sme dali plyn na trhovú úroveň 100%. A teraz tie domácnosti by začali sa výrazne presvičovať na tú elektrinu a pri kúrení nakúpili by si ohrievače a z tej memorandovej elektriny nemáme dosť objem na tom, aby sme utiahli aj tie ohrievače, ktoré presvičujú z plynu. A teplo zase, keby sme nehali tak, tak ide hore o nejakých 45%. Čiže by sme mali že 20, 110 a 45, že veľké nerovnosti v tom. Čiže jeden z aspektov, ktoré sa pri tom uvažovalo, bolo, aby to bolo nejako približne rovnaké, že 20, 35, ja neviem, 30, niečo na tento štýl. A potom sme, ale nenašli sme pochopenie na cielenie dávok u svojich partnerov rezortných, takže necháme to na rozhodnutie novej vlády. My pôjdeme s tým nejakým cieľeným, aby tam bol nejaký aspekt šetrenia. Informácie o spotrebe máme veľmi neskoro. Nemáme informácie, kto býva na tej odbernej stanici, či sú to dôchodcovia, aké majú príjmy. Nemáme rodné čísla, lebo tí operátori, tí distribučky nemajú rodné čísla. Proste je s tým skovený kopec práce. A znova sa dostávame k tomu, že tento štát nie je pripravený na takéto veci využívať. Lebo jedna vec je, že my u nás na IFP si to v state nejak pospájame tie domácnosti v softvéri a vytvoríme si také domácnosti, že podľa nejakých kľúčov, podľa rodinných väzieb, podľa trvalého alebo prechodného pobytu. Ale to je len také cvičenie, ale že keby to mal zrealizovať teraz nejaká štátna organizácia, ktorá za to zodpovedá, tak to je úplne niečo iné. Oni sa bránia výmene dát medzi sebou, lebo na to, aby si dve inštitúcie vymenili dáta, tak musia to mať obidve vo svojich zákonoch. To nestačí, že vláda prikáže niekomu niečo niekam poslať. Sociálna poisťovňa vo svojom zákone musí mať napísané, že môže dať dáta niekomu inému a ten niekto iný musí mať v zákone svojom napísané, že musí mať dáta. Je to proste nepochopiteľné, ale takýto svet dnes žijeme a v zásade, že zbúra tieto steny, ktoré bránia akékoľvek inteligentnej a spravodlivej, keď už neviem, že cieľnej, ale spravodlivej pomoci, sú veľmi komplikované a stále sme v bode nula. Bohužiaľ, ani táto vláda to nejak zásadne neposunula dopredu, lebo to by sa museli meniť zákony, nemáme parlament a podobne, ale že nejaká iniciatíva sa urobila, nejaké pilotné projekty budú predstavené, ale od tie cieľnej, ja úplne s vami súhlasím, presne ako ste to povedali. Nech sa páči. Nedostal som odpoveď na tú DPH, čo to pivo za 10%. Ja, že to bolo rozhodnutie pri stole, kde... Jaké rozhodnutie pri stole, prosím vás, normálne konzervatívne, dobre učiť sa od krajín, ktoré to už majú zavedené, funguje to, je to dobre prinášať to peniaze. Neviem, či rozumiete slovo eufemizmu, že politické rozhodnutie pri stole. Ja rozumiem, takto spravili sa,
spravila sa, ale vaša úloha aj tejto vlády nie je sporúpiť niekomu. Nie, to nie je to. Normálne treba navrhnúť, že aby sme to zladili, keď ste tam hovorili o DPH v Maďarsku, že je 27%, prosím vás, povedzte, že tá DPH na ten alkohol, gastro a v rekreačnom turistickom priemysle je normálne, že 10-20% a potom, že to treba opraviť a zajtra. Dobre, jedna. Ale prosím vás, v tomto, ja neviem, či je to užitočné, ale všetky dávky hmotnej núzy, z ktorej jednou je príspevok na bývanie, ktoré podáva domácnosť, navrhujem, prečítajte si najvyšší kontrolný úrad, na UPSVAR chodia 100 tisíce, za pol roka 600 tisíc žiadosti, všetci žiadajú dávku hmotnej núzy, všetci. Doklad už majú staré auto, žiadne vida, nemajú čo predať na nízke, nízke príjmy a strašné výdavky. 600 tisíc. Viete, koľko ľudí dostáva tie hmotné výdavky? Tie dávku hmotnej núzy? 60 tisíc, lebo všetkým to zamietnú. S tým ľudia nemajú problém, že za tým prídu. Takto zase z anglosaských krajín, tam také vzdelanie, tak tam ľudia, dávka je nárokovateľná, bo ľudia musia prísť, lebo vy s nikým nevymieňajte proste údaje, lebo to nemáte šancu postihnúť. Ja si myslím, že v tomto štáte, a skúste to pochopiť, tomočiť, dobre, pánovi Horvátovi, vznikol žlúdne zájemno, pri stole tiež, dobre, že tie dávky si ľudia budú nárokovať veľmi podobne ako v Čechách, kde je tých domácností 250 tisíc, u nás 60 tisíc, lebo zdvihli ceny energie a im zrazu vyskočili výdavky. Oni to tam doniesli a zrazu sa zistí, že majú teda na životné minimum proste výdavky a dostanú dávku hmotnej núdzi. To by sa o to, že vôbec nestarajte. Cez COVID, lebo to som tam bol a mám tam tiež náraz, dopravím odborníku, tak ten UPSVAR za pána Krajniaka bol schopný obslúžiť obrovské množstvo žiadostí o plenky, očiarky, covidové dávky a tak ďalej, dokonca spoločnosti 1A, BC a 4 a opatrenia 100 tisíce elektronické. Je to vymyslené. My stále, ja to nemôžem počúvať, že vy to stále dumáte, ako to spraviť. Takže pre štát, pre nás všetkých by bolo dobré, keby tá elektrina, všetko išlo za 3 roky na trhovú cenu, za 3 roky, lebo pozor, elektrika je vlastnejšia o 2 roky, ako je na budúciu. Áno. Takže nechoďte prosím vás, že o 81%, lebo potom pôjdete o 20%. Takže hore, všetci budú platiť normálnu DPH. Ja sa nemôžem uchádzať o nič, akurát do priazeň mojej manželky, čtvrtok večer. A to je tak asi, že a ostatní pôjdu, že od tie dávky príspevok na bývanie. A v Čechách to vyriešili a tam to má 7% domácnosti, u nás to má 1% domácnosti, skoro nikto. To preto, že máte elektriky, vodu, plyn, všetko a smeti veľmi lacné. Toto by veľmi pomohlo, keby to štát pochopil, že na to je 7 tisíc ľudí, tam pán Durán, presne sa to dáte. Tam je 7 tisíc ľudí, ktorí v pochode nemajú čo robiť. Majú 14 štátnych sviatkov, tak nechodia pomaly do roboty. Oni to stihnú, na časoch zaplatí sa im to a štát ušetrí 3 miliardy. To sa ukázalo pochopenie, že toto by veľmi pomohlo tomu štátu. Dobre. Chcete ešte k tomu niečo povedať? Ja teda ako súhlasím a v podstate asi všetci súhlasíme. Keď sme boli na práci, povedali nám úplne niečo iné. Takže chceme to isté, len no. Ďalšia otázka, prosím. Dobrý deň, ďakujem. Ja by som povedal, že som pána ministeri z návrhu, ktoré si predstavili, pretože tam bol oveľa viacej opatrení na príjmovej strane ako na výdavkovej. Potom ste hovorili, že ja som si to poznačil. Čiže keď sa pôjdu robiť opatrenia na príjmovej strane, tam tie prostredky rýchlejšie získate. A ja som dovolený nesúhlasiť, ja si myslím, že keď budete robiť opatrenia na výdavkovej strane, keď poškrtáte výdavky, tak tak ten efekt sa objaví okamžite. Keď chcete nemám všaký výdavok, tak nemôžem čakať na to, aby sa mi asi naplnil príjem a ten výdavok skytnem a efekt budeme dokážite. A to je akože jedna vec, čo mi tam vadilo. A potom ešte druhá vec bola, že prečo musí vlastne všetko robiť štát. Že ste tam hovorili, že výdavky sa rozdeľujú aj pomerne do zdravotníctva, do školstva a podobne. A
a všetko rady musia dostávať peniaze. A že prečo máme vlastne toľko úradu, že by sa tiež dalo poškakať, ako keby bolo štát jediným garantom nejaké správnosti. Ďakujem, tak možno ja začnem, možno aj Juraj doplní, že myslím, že vo viacerých materiáloch aj čo vydalo IFP štúdiu optimálnej konsolidácii aj na začiatku tohto papera, píšeme, že ideálne je robiť naozaj konsolidáciu na tej výdavkovej strane, že na tom sa asi všetci zhodneme. Bohužiaľ, tak rýchlo naozaj si nemyslíme, že sa dá spraviť udržateľná konsolidácia. Hej? Že bohužiaľ, nefunguje to tak, že škrtnem 10% tovarov a služieb na úradoch a už budem mať, bez toho, aby som zmenil procesy napríklad, alebo že vyhodím zamestnancov, bez toho, aby som zmenil procesy, tie ako fungujú, a že tí ľudia sa mi v čase nevrátia späť. Bohužiaľ, toto sme skúšali pred 2 rokmi, toto myslím bolo pred 10 rokmi, keď sa vyhodilo 10% zamestnancov. Tí zamestnanci boli v priebehu roka dvoch naspäť. Lebo politici zistili, že bohužiaľ nezmenili sme procesy a tí ľudia nám teraz chýbajú. Čo my hovoríme je, že najprv spravme audity, zmeňme tie procesy a potom tých ľudí kľudne vyhoďme alebo zoptimalizujme, ale tak, aby to bolo udržateľné, aby sme to nemuseli zase riešiť o rok, o dva, o tri. To sme sa nádejali, keď prišlo ESO, že budú audity, ale presunuli sme škatulky, ale audity neprišli, tak snáď teraz už prídu. Hej, zároveň možno ešte doplním, že nie je to iba o zmene procesov, samozrejme, keď sa rozhodneme, že chceme mať menej zamestnancov, nedá sa do nekonečna iba zvyšovať efektívnosť, bohužiaľ treba aj pomenovať, ktoré činnosti už ďalej nechceme robiť, ktoré organizácie chceme vypnúť. Že opäť, že my ak máme, vieme analyticky podložiť v tom krátkom čase, že túto a túto organizáciu možno nepotrebujeme, že roky predtým nám stačila sekcia na ministerstve financií, tak nepotrebujeme nový úrad, tak sme to tam samozrejme napísali. Sú tam ďalšie príklady. Bohužiaľ nevieme od stola vymenovať 10, 15, 20 organizácií, ktoré chceme len tak vypnúť. A možno si spravím ešte také menšie promo. Presne teraz na niečom podobnom na UHP robíme, kde sa pozeráme nejaké rozpočtové príspevkové organizácie štátu a snažíme sa prísť na to alebo pomenúť, ako by sme mohli rozmýšľať nad tým, že či tie, ktoré organizácie naozaj potrebujeme, či niektoré nevieme zlúčiť alebo zrušiť. Čiže dúfam, že o pár týždňov niečo zverejníme. Ako pár týždňov už možno nestínete, ako to musí byť budúci týždeň? Robíme, čo môžeme. A na tú úlohu štátu, no, na to asi nechcem odpovedať. To ináč aj práve na tom ministerstve školstva je priestor pri týchto organizáciách, aj to, o tom by sme sa mohli baviť. Ešte otázka, Dušan? Chcem sa opýtať, že trošku nezabudeme pri tej celej diskusii, že čomu to malo celé slúžiť. Veľa kritiky sa znieslo, že naprímok veľa, timing není dobrý, treba hneď, treba neskôr tak ďalej, ale mám z toho taký pocit, že to slovo konsolidácia sa tam stáva také toxické, že všetci tí oprávnení a neoprávnení kritici na to nadávajú z jednej alebo z druhej strany. A ja byť teraz politikom, tak kľudne poviem, že ekonomovia sa hádajú, konsolidácia nie je dobrá, nebudem to robiť. Trošku taký ten cieľ, ktorý tou kalkulačkou bol daný, sa vytráca a mám pocit, že to nebude dobre do budúcna. Áno, môžeme mať účinnú diskusiu, ako rýchlo, ktoré opatrenia a tak ďalej, ale touto kritikou alebo teda vlnou hejtu sa podľa mňa nedostaneme nikam a na konci dňa to slovo konsolidácia úplne zanikne a obávam sa, že nie len na túto dobu ďalších 4 rokov, ale možno aj do budúcna, lebo žiaden politik sa k tomu už nebude chcieť brať. Ďakujem. Vy to asi nechcete komentovať, vy s tým súhlasíte? My potrebujeme doniesť, my potrebujeme mať tak nastavený rozpočet, aby si naša agentúra Ardal, ktorá si mení ministerstva financií, požičala peniaze, aby to vedela v pohode financovať.
Hej, že my tu nemusíme teraz diskutovať, či 60% je veľa alebo málo. My potrebujeme mať také deficity, aby to Ardal vedel vyfinancovať. Európska centrálna banka netlačí peniaze, nekupuje naše dlhopisy už viac, čiže my sme naozaj vystavení milosti, nemilosti finančných trhov, čo je v poriadku. Konečne nám finančné trhy začali nastavovať zrkadlo a aj tie vlády, nielen u nás, ale aj indice sa začínajú prebúdzať po tom spánku, ktorý tu bol veľa rokov, a začínajú uvedomovať, že deficit naozaj nie je rozdiel, aký je veľký, a že musíme ho mať taký, aby sme sa vedeli financovať staré dlhy a aby sme si vedeli stále požičiavať na tie nové. Čiže toto je to, čo mňa trápi, alebo čo je ten cieľ, aby tie deficity boli vyfinancovateľné. A už potom je krok 2, ako sa k tomu dostaneme. Ale že či slovo konsolidácia bude sprofanované alebo nie, to teraz nie je dôležité. Dôležité je dostať sa naspäť na nejakú trajektóriu deficitov a dlhov, ktorá nás nevykopne do niečoho gréckého, ako sme to videli, že čo sa vie stať veľmi rýchlo. No. Takže to bol len taká tiež ďalšia filozofická úvaha. Ja si myslím, že slovo konsolidácia je sprofanované už 12 rokov. Od momentu, keď minister Kažimír rozhodol o tom, že konsolidácia slovenského deficitu bude hlavne na daňovej strane, vtedy sa vlastne z pohľadu ministerstva financií zmenil význam toho slova. Ja som vždy slovo konsolidácia ako bývalý bankový analytik chápal tak, že šetrím vo výdavkoch, ale zrazu sa ukázalo, že konsolidácia znamená na Slovensku zvyšovanie daní. A ja som na tento balíček práve z tejto historickej skúsenosti, pretože za Kažimíra sa zvýšilo alebo zaviedlo 20 nových daní, z ktorých skoro všetky stále máme, okrem teda bankovej dane. Ale našim politikom nie je potrebné dávať akýkoľvek návod na zvyšovanie daní. To teraz, keby sa tu zastavil, tak ich takto ako vysype. To je číslo 1. Číslo 2. Máme napríklad SimTask, alebo ten modely rozpočtovej rady, kde si človek môže zvýšiť dane, aké chce, a ono mu to tam ukáže, koľko sa to zvýši. Hej. Takže ako tá daňová časť toho konsolidačného balíčku mohla byť ako odkaz, choďte na SimTask alebo na stránku rozpočtovej rady a skúste si tam pomodelovať tie dane. A mohlo to tam byť zapracované, tie vaše prepočty. A ja by som bol veľmi spokojný, keby ten konsolidačný balíček obsahoval iba tie výdavkové opatrenia. Hej, ale rozumiem, že politicky to ako nebolo priechodné. Preto som čakal, že tam budú len ako dane z vizuálneho smogu a že tam bude tá daň z cukru, ktorá ešte nikde neznížila obezitu. Ktorá nemá iný účel, ako zvyšovať príjmy štátnej kasy. Hej. A práve sa obávam toho opačného, vediac, kto teraz skladá koalíciu, že predloží to zvýšenie daní so slovami, pozrite sa, veď to autori dlhovej brzdy predložili. Tak ako sa chcete so mnou v parlamente baviť o výške tých sadzieb, keď nám to ako predložili odborníci? Že ja mám pocit, že to poslúži, že to môže poslúžiť týmto nesprávnym smerom. A priznávam, že toto je politické hodnotenie, nie analytické hodnotenie. Hej? A ja rozumiem tomu, že tam museli byť obidve tie strany. A aj som chcel položiť tú otázku, že či ste si položili tú otázku, že ten rok 2026 by mal byť 50-50, aby ste boli kvázi féroví. Že vedeli ste, že to je 60-40 pre tie daňové príjmy. No, ako všetko fajn, len ako realita je iná. Hej, že príde nový minister, väčšinou nezorientovaný, lebo je to politický nominant, čo zase hovorím úplne v poriadku. A teraz, že prídu k nemu zamestnanci, ktorí mu majú pomáhať vo svojej činnosti, a začne ich vyhadzovať. Hej? Lebo počul, že je prezamestnanosť. Že to tak nefunguje. To proste, on sa musí zorientovať. Ideálne vo firme je to človek, ktorý vyrástá zo spodu, má pomoc nejakých konzultantov, ktorí mu vedia pomôcť a tak ďalej. Panuje tam rezortizmus, možno nedôvera úplne medzi rezortami, lebo sú tí ľudia z iných politických strán, alebo keď sú aj z rovnakej, tak stále tam je nejaká asymetria, všetci sú v podstate míňať peniaze, len jeden ten minister je ten zlý financí a všetci sa na ňo vrhnú ako súpy na kultúru, na sociálne dávky, podpora investície do kechnecu, niečo proste dovolva zvýšiť toto tam, 13. dôchodok, hej, že to je, že
paleta požiadaviek a teraz mu poviem, že ale musíš prepustiť, ja neviem, 10% ľudí a proste to je všetko fajn, čo hovoríš, všetko fajn, len tá realita je ďaleko komplexnejšia ako ako si to predstavujeme. Hej? A že ako z toho von, ja celkom neviem úplne presne. Ale je pravda, že od za posledných 20 rokov sme sa trošku rozhýčkali ako štát a návrat naspäť musí mať, je možný, len ten, všetci tí ministri musia mať veľmi silný leadership na zmenu. A musia byť všetci, to nie len, že minister financí bude nahnevaný a chodiť vyvolávať každý deň inému ministrovi, že či si už prepustil tých ľudí, že to musí byť naozaj veľmi silný drive zhora a nie som si celkom istý, že príde, ale môže, no, motoka vystrelí, neviem. My sa krásne okľukov vrátili k tomu nášmu jednorožcovi. Všetci ministri, ktorí majú drive na zmenu, súhlasím. A ešte Dušan, ja myslím, že už by to mohla byť snáď aj predposledná otázka. Lebo ja už som... Dobrý deň, moje meno Dušan Mihály, ja mám takú logickú premisu, ktorá stále mne dochádza, prečo sa neuplatňuje, že prečo sa nerobia dva balíčky, jedno niečo nešetriť, napríklad energie, miliarda, a teraz si dajme tomu sekneme na polovicu a tí pol miliardu vytipujeme si plošne, alebo samozrejme na ďalej cesta sa nedá, ohrozené skupiny a dáme to tým. Tým pádom miliardu by sme ušetrili a v tom, alebo to je vždy o politike, a okamžite v tej chvíli dávame nejakej veľkej skupine ľudí nejakú pomoc, ktorá rieši plošne, napríklad sa bavíme o elektrine, plyne, ale sú ľudia, že kúria drevo. A teraz vlastne máme tu dotované elektrinu, podľa mňa úplne absurdne, plyn, všetko možné, a tí chudáci, čo sú vlastne najchudobnejší, tam úplne niekde na východe, tak vlastne nedostanú vlastne nič. A vlastne oni ešte to, de facto doplácajú na tú elektrinu a plyn. Takže že prečo sa to neurobí takými veľkým balíkom seku, a samozrejme s tým, že to dotujeme nejakým veľkým balíkom, na nejaké vytipované skupiny dôchodcovia a tak ďalej nejaké. Tak toto bude ten návrh, ktorý predstavíme budúci týždeň, bude presne takýto, ako hovoríte. To znamená, že do nejakej miery plošná pomoc, aby to nebolo cez 100%, a potom zvyšok nejak menšie číslo a potom zvyšok takého silné dávky, presne ako ste povedali. Takže hej. Tak, posledná otázka. Moje meno je Bruslav Brinko. Keď je teda posledná, tak možno, že by je taká trochu provokatívna. No, pani, rozmýšľali ste trochu aj do vzdialenejšej budúcnosti ako do 1.7.2024? Nestane sa teraz, že o 3 roky sa tu stretneme znova a budeme sa baviť o tom istom? O 4 roky, o 5, o 8 rokov? Proste nie je lepšie sa zamyslieť nad dlhodobými trendami a s tým niečo urobiť? A ešte dopoviem tú otázku. Ja veľmi sa mi páčilo, že ste povedali, že niektoré riešenia neviete, že čo, keď ste sa tomu priznali, ako to sa mi páčilo. Bolo to pekné. Ale teda, smerujem k tomu. Všetci smerujeme. Už viac ako 20 rokov sa tu stále rieši nejaká mantra, že ubúda počet pracujúcich ľudí alebo v budúcnosti ubúda obyvateľstva, v budúcnosti bude menšie množstvo ľudí, ktorí budú platiť do dôchodkového systému. Čiže stále riešime to, že či prvý pilier, druhý pilier, čo tam presúvať, či z tohto šuflíka do iného šuflíka. Ale keď tu máme zase debatu o tom, že či máme podporiť pôrodnosť, to pod tým si predstavujem nejaké tie dávky pre mladé rodiny, tak keď sa o tom bavíme, tak sa teraz bavíme o tom, že komu čo zobrať a že či to má byť adresné. A teraz, až to má byť adresné, to znamená, že to chceme nejakým spôsobom obmedzovať. Na jednej strane máme problém s pôrodnosťou do budúcnosti, ale na druhej strane chceme obmedzovať. To je jedna vec. A už teda, keď ju chceme obmedzovať, tak ju chceme nejakým spôsobom adresne obmedzovať. A adresne obmedzovať znamená, že zase potrebujeme nejaký ďalší úrad, ktorý bude zhodnocovať, že kto má aký príjem. A všetci ľudia ktorí budú chcieť tú dávku, tak sa budú snažiť. Každý svoj príjem, ktorý doteraz majú, odhodnotiť, len aby dostali nejakú dávku. Až to bude takto,
až budeme stále k tomu takto pristupovať, tak všetci sa budú snažiť vykázať čo najnižší príjem, čiže mať čo najnižší príjem a časom skončíme všetci na sociálnych dávkach. Ďakujem. Načali ste dobrú tému, keď to tak trošku akože parafrázuje možno po mojom, že stále sa tu bavíme o tom, že dane je také alebo výdavky, ale že dôležitý je ekonomický rast z dlhodobého hľadiska, hej, že my sa nevieme, že to je to, čo chceme podporovať a to je to, čo nám reálny ekonomický rast nám prináša viac daní, keď to tak poviem, ktoré potom viem znižovať deficit alebo dávať niečím iným, niekomu inému, ale nie cez infláciu alebo niečo podobné. A máme tam aj nejak načrtnuté veci, ale však to je na dlhu, opatrenia, ktoré by naozaj mohli ten ekonomický rast zvýšiť, a keď sa hovoríme o nejakej produkčnej funkcii, tak hovoríme o zapájaní viacej ľudí do práce, či už sú to matky, mladí ľudia, starší ľudia a podobne, marginalizované rómske komunity, inteligentná imigrácia, kde potrebujeme odborníkov, ktorí nám tu chýbajú a podobne. To sú všetko výborné témy, ktoré politici až tak strašne nepočúvajú, ale áno, ekonomický rast, tak ako to Saska hovorí, je kľúčom k tomu, aby sme zlepšili stav verejných financií. Len väčšinou nastane to, že potom v tom 3. alebo 4. volebnom roku politici sa chcú podeliť s úspechmi a znova je ten deficit naspäť tam, ako bol. Čiže keď hovoríme, že ekonomický rast chceme podporiť, to beh na dlhú trať a väčšinou to skončí zle, že z toho rastu potom sa ten deficit moc nezlepší. Ale keď chcem byť optimistický, tak poviem, že áno, potrebujeme zapájať ľudí do procesu, nesmieme zvyšovať moc daň z príjmov právnických osôb, aby tu bol sa to investovalo a tak ďalej podporovalo, že s tým úplne súhlasím. A tá podpora tej pôrodnosti, tie štúdie hovoria skôr, že sociálne dávky nezvyšujú mieru pôrodnosti, čo naopak funguje, sú služby, ktoré dostávajú rodiny a ktoré je opäť zo strany štátu tak ťažko zorganizovať. No, ja by som k tejto téme dodal, že ani služby nefungujú. Pozrite si vývoj pôrodnosti v Norsku. Krajina, ktorá pätinu svojich výdavkov financuje z toho obrovského fondu. A tá pôrodnosť im prudko klesla. Ide to vo Fínsku. Ten kultúrny fenomén je obrovský. Ináč, keby som ja mal na základe mojej súkromnej vzorky robiť rodinnú politiku, tak by som to robil tak, že dotácie dostanú iba rodiny, kde sa narodí dieťa do 25 rokov manželky. Pretože všetky ženy v mojom okolí na 30 rokov skončili s jedným dieťaťom nie preto, že by mali problém s príjmom, ale preto, že obetované príležitosti pre nich sú obrovské z toho druhého dieťaťa. Jednoducho, tá možnosti našej kultúry, nášho bohatého sveta sú tak veľké, že to druhé dieťa neprichádza nie kvôli nedostatku peňazí. A dodatočné dávky by to druhé dieťa nevyvolali, sa obávam. Súhlasím s tým a bol som rád, že je tam aj navrhnuté krátenie rodičovského príspevku na 2 roky. A vravím, to by sa na Slovensku zle počúvalo, pretože by som bol možno hneď označený za nejakého, neviem koho, že dať motivovať ženy k skorším deťom. Hovorí to aj moja žena, že prvé dieťa v 29 rokoch bola chyba, mala ho mať skôr, lebo by bola menej unavená. Ale to je detail, o tom sa nechcem baviť. Ja si myslím hlavne jednu zásadnú vec. Deti sú moje bohatstvo a mám ho bez ohľadu na dávky. Skončilo to takto romanticky. Ja by som to uzavrel tak, že všetci čakáme na toho jednorožca, ktorý teraz s novou vládou konečne príde a dá tie naše verejné financie do poriadku a prepustíme Tota s novysedlákom, lebo nebudú mať čo robiť, lebo všetko pôjde podľa toho, ako si budeme predstavovať. Aj na kancelárii sa dá ušetriť. Ale ďakujem vám za účasť, ďakujem vám za skvelé otázky. Dúfam, že sa tu zase niekedy stretneme znovu. Ja ďakujem našim hosťom. Petrovi, ďakujem za pozvanie.